týka sa to zlepšenia zdravotného stavu. Áno. Zlepšenia zdravotného stavu z toho dôvodu... Že je zhoršený. Že je zhoršený. Áno. Ja nielen slepec, čo by som ti venoval, ale aj appendix, človeče. Nech máš dva. A ja by som ti venoval obidve svoje ploché nohy. Na stolík. Po tváre. Nie, v živote nikdy. Nemám ploché nohy, vieš. Mám jednu, ale len trošku iba. Ale s tou padlujem, keď som na lodi, vieš, druhú. OK,